čím vytvára nové vetvy na pôvodnej neurónovej sieti a vytvára zložitejšie spojenia medzi neurónmi. Nejde o to, že múdri ľudia majú vyššie IQ ako ty. Majú len zložitejšiu neurónovú sieť. Keď čelia problému, ich zložitejšie siete sa dokážu okamžite prepojiť a rýchlejšie nájsť riešenie. Rozdiel medzi tebou a géniom je teda v tom, že jeho neurónová sieť je zložitejšia a má viac spojení. Čím viac svoj mozog používaš, tým sú prepojenia medzi neurónmi silnejšie a vedú informácie rýchlejšie. Ak však mozog D nepoužívaš, spojenia medzi neurónmi sa postupne oslabujú a začne sa uplatňovať tzv. Jednostranný mozog. V jednom experimente sa ukázalo, že po amputácii prostredníka opice sa oblasť mozgu, ktorá ovládala tento plast, zdegenerovala už za 3 mesiace. Mozog teda chradne, ak ho nepoužívaš. Ak nechceš hlúpnuť, nepremrhaj čas bezmyšlienkovitým preklikávaním svojho telefónu každý deň. Premýšľaj a uč sa. Rob náročné veci. Každá hádanka, ktorú vyriešiš, podporuje rast tvojho mozgu.